Ahoj pozemšťania. Keď som bol malý chlapec, nevedel som, že nejaký internet vôbec existuje. Prvý www prehliadač, zvaný Mozaik, vznikol v roku 1993 a ja sám som prvýkrát použil internet až v 16 rokoch. V tej dobe však neexistovali sociálne siete, ktoré sú každodennou súčasťou väčšiny z nás. Dokážete si ale predstaviť život bez internetu? Alebo aby sme neboli krutí, tak 24 hodín bez internetu? Prebudíte sa do sobotného rána a na mobile nevidíte žiadne upozornenia z vašich obľúbených sociálnych sietí. Po chvíli zistíte, že všetky vaše zariadenia sú offline. Po neúspešných pokusoch o obnovenie internetu sa v televízii dozviete o celosvetovom výpadku. Panika sa nedostaví, pretože dúfate v rýchle obnovenie. Po pár hodinách sa dostaví u mnohých nervozita a komunikácia so svojimi priateľmi či známymi prebieha namiesto Facebooku či Instagramu formou SMS či hovoru. No pre ľudí, ktorí trávia celé hodiny sledovaním krátkych videí či lajkovaním príspevkov, nastávajú nepríjemné chvíle. Netreba to však brať tak vážne, pretože alternatív, ako nahradiť tento čas, je veľa. Okrem televízie si môžete zahrať karty, venovať sa blízkym či vyvenčiť svojho psíka. Podstatne horšie to budú mať šoféry, ktorí sa spoliehajú na svoju GPS-ku v aute, ktorá ich navedie tam, kde by sami netrafili. Jedine, že by boli pripravení a mali k dispozícii tzv. Offline navigáciu. Opäť sa teda koniec sveta nekoná. Ako je to však s platbami? Mnohí dnes platia v obchodoch telefónom či hodinkami, napríklad cez Google Pay. V tomto prípade tu už máme problém. Vy síce nemusíte mať internet v mobile, no samotné terminály ho potrebujú, aby mohla platba prebehnúť. Musíte teda mať pri sebe hotovosť. A pochopiteľne, ak ste zvyknutí predovšetkým na platby z pohodlia svojho gauča, či už sa jedná o objednávku jedla či iné nákupy cez internet, máte skrátka smolu a budete musieť zdvihnúť zadoček a áno, vydať sa do obchodu po svojich. 24-hodinový výpadok by spôsobil nemalé straty rôznym firmám či veľkým spoločnostiam. Žiadne predaje, reklamy, obchodovanie, ťaženie kryptomien či virtuálny gambling. 24 hodín bez pripojenia teda neznamená koniec vesmíru a v tomto krátkom čase je tak najväčšou celosvetovou tragédiou fakt, že nemôžeme postnúť na sociálne siete dôležité informácie, ako čo sme mali na raňajky alebo že sme sa práve boli vycikať. Náš svet by však zaznamenal obrovskú zmenu vtedy, keby internet zmizol navždy. 24 hodín tak môžeme považovať za určitý detox, ktorý by sme z času na čas mohli podstúpiť.